Vitaj v ďalšej časti nášho tréningového seriálu, v ktorej sa zameriame na precvičenie vnútornej strany stehien. Na začiatku si zvoľ primeranú záťaž a následne nastav ramená stroja do východiskovej pozície. Otoč opierky nôh do správnej polohy, pohodlne sa usaď do stroja, rukami sa chyť madiel a nohy vylož na opierky ramien. S výdychom začni plynulo stláčať nohy k sebe. Sústreď sa na aktiváciu vnútornej strany stehien. Snaž sa viesť pohyb kontrolovane a bez švihu. V krajnej pozícii krátko zotrvaj, vedome zatni svaly a následne sa s nádychom pomaly vracaj späť do východiskovej polohy. Počas celého cviku dbaj na stabilnú polohu trupu, plynulé tempo a vyhni sa prudkým pohybom. Týmto cvikom precvičíš najmä vnútornú stranu stehien. Ďakujeme za sledovanie, tešíme sa na teba aj na budúce.